Samozrejme, že Oski svoju lojalitu podľa toho aj nastavil. Oskiho lojalita sa proste viaže na čísla. Niekto rozprával o Bianke, tak to Bianke pošle na autorizáciu. Že či je to v poriadku, či to môže dať von. A keď sa to náhodou Bianke nepáči, tak Oski tento vlastný rozhovor scenzuruje a vydá ho tak, aby bola Bianka spokojná. Nebude nikto utláčať. Taká ešte nebola. Mnohí ste podľa mňa zachytili, že som mala mať podcast s Oskarom, ktorý som zrušila a nevyjde. Funguje to tak, že Oskar sa pýta alebo nadhadzuje témy, ja odpovedám. Ideme sa naladiť na tú istú vlnu. Ja som veľmi prchká a som sa veľmi nasrala. Dostala som otázku od Oskara, prečo som odsledovala Bianku Romanovú a čo si myslí moje výstupe na BTF na tom koberci, nie? Pozri sa, Oskar veľmi dobre vedel, prečo sa ma to pýta. Z nejakého dôvodu moje vyjadrenie na otázku, ktorú som ja dostala, to nebola téma, ktorú som sa ja rozhodla načrtnúť, poslal Bianke Romanovej na schválenie. A my tam spomíname v tom podcaste asi 7 alebo 8 osôb. Ale tým sa nič neposlalo. Nikomu na schválenie. Iba toto jedno. Keby